Reziliencia je definovaná ako schopnosť človeka odraziť sa od nepriaznivých udalostí a okolností a vnímať nepriazeň osudu ako príležitosť na rast. Významným faktorom zvyšovania našej reziliencie, čiže našej odolnosti, sú naše medziľudské vzťahy. Dôležitá je kvalita a intenzita našich vzťahov, čo môže síce zvádzať k povrchnému pohľadu, ale nie je to až tak jednoduché. Osamelosť vplýva na naše mentálne a aj fyzické zdravie. Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila osamelosť za naliehavú globálnu zdravotnú hrozbu, pričom podľa Surgeon General Spojených štátov vplyvy osamelosti na úmrtnosť zodpovedajú vyfajčeniu 15 cigaret denne. Medzi fyzické zdravotné dôsledky slabých alebo nedostatočných vzťahov patrí o 29% vyššie riziko srdcových chorôb, o 32% vyššie riziko mozgovej príhody a o 50% vyššie riziko rozvoja demencie u starších dospelých. Navyše, chýbajúce sociálne spojenia zvyšujú riziko predčasnej smrti o viac ako 60%. Na osamelosť sa môžeme pozrieť z viacerých pohľadov. Dnešná, náročná a stále popandemická doba prináša množstvo rizikových faktorov. Emocionálna osamelosť, človek cíti, že má slabé vzťahy a nedostatok sociálnych kontaktov. Všetci potrebujeme connection, attachment, čiže pocit toho, že máme k niekomu blízko, jednoducho existenčne potrebujeme sa s niekým blízkym vzájomne prepojiť. Byť k niekomu blízky. Riziko osamelosti v pracovnej oblasti rastie najmä vtedy, keď meníme prácu alebo aj keď pracujeme z domu. A pomer remote work alebo home office voči fyzickej prítomnosti je u mnohých firiem rôzny. Taktiež je tu aj rôzna forma a rôzna miera dobrovoľnosti alebo pravidiel a limitov z pozície firmy. Čo sa však nemení naprieč rôznymi firmami je to, že nedostatočná fyzická prítomnosť a s ňou súvisiace vplyvy na emocionálne interakcie má na nás negatívne dopady. Ďalšou oblasťou je sociálna osamelosť. Človek nemá pocit, že by patril k nejakej sociálnej skupine, cíti sa jednoducho nezaradený, nezačlenený alebo necíti dostatočnú spolupatričnosť voči žiadnej sociálnej skupine alebo komunite. Niekedy má dokonca pocit, že nikam nepatrí. Na našu osamelosť má dokonca vplyv aj to, keď sa necítime byť v spojení so svojimi vlastnými hodnotami. Je to vtedy, keď človek stráca kontakt a dostatočné zladenie s jeho vnútornými hodnotami. Najmä v čase po pandémii a v podmienkach dnešných svetových kríz sa situácia výrazne zhoršuje. Chýba nám dostatočný kontakt s blízkymi, s rodinou alebo aj s priateľmi. Hybridný model práce ponúka obrovské a nové možnosti, ale nesie so sebou výrazné riziká, ktoré nemusíme vždycky vidieť a vnímať okamžite, ale časom sa začnú postupne prejavovať. A preto je na to dobré myslieť dopredu a pripraviť si vhodné stratégie a nástroje, získať potrebné sociálne zručnosti na to, ako sa s novou situáciou vysporiadať, a to dlhodobo. Aby sme veci nevideli len krátkozrako, čiže len to, čo máme priamo pred sebou, a to je to, že keď robím z domu, tak som doma, mám pokoj a svoj vlastný kľud. Naše mentálne zdravie, ale aj fyzická kondícia je o kvalite našich vzťahov a tiež aj o ich vzájomnej intenzite.